Písal sa 1. maj roku 1886, keď robotníci v Chicagu bojovali za lepšie pracovné podmienky. Od roku 1890 sa preto oslavuje na celom svete 1. maj ako Sviatok práce. Pri tejto príležitosti sa v Budatínskom parku v Žiline konalo prvomajové zhromaždenie Konfederácie odborových zväzov a Žilinského samosprávneho kraja. Žilinský samosprávny kraj dovedna zamestnáva takmer 10 tisíc zamestnancov, a v mnohých oblastiach hľadáme vždy dialog, aby sme mohli spolupracovať, či už je to v sociálnej oblasti, v zdravotníctve, alebo v školstve, alebo v doprave. A preto úplne prirodzene sa stal aj Žilinský samosprávny kraj organizátorom oslav 1. mája Sviatku práce tu v našom Budatínskom parku, do ktorého chceme opäť dostať život, ak to tak môžem povedať. Zrekonštruovali sme ho z európskych fondov, rekonštruujeme samotnú národnú kultúrnu pamiatku hrad a chceme, aby slúžil pre ľudí. Aby tu ľudia chodili, aby si pripomínali históriu aj to, čo tu vytvorili spoločne všetci tí predkovia, ktorí na tom pracovali. A preto aj organizovanie takýchto podujatí patrí do napĺňania týchto projektov, aby tu bolo čo najviac ľudí a využívalo to, čo sme tu vytvorili. A Sviatok práce, čo je podľa môjho názoru svetovo uznávaný sviatok, a je to vyznávanie hodnoty, ktorá je dôležitá pre každého človeka. Žilinská župa, ktorá tu nastúpila, chcela aj na takéto hodnoty nadviazať a preto pre nás je úplne prirodzené byť pri tom. Podľa prezidenta Konfederácie odborových zväzov Jozefa Kolára je sociálny dialog v súčasnosti na vysokej úrovni. Je to rešpektovanie sociálnych partnerov v rovnovážnom vzťahu. Je to ohľadanie argumentov a počúvanie jeden druhého. Čo sa týka minimálnej mzdy, naša predstava o minimálnej mzde bola predstavená médiám, navrhujeme 410 eur minimálnu mzdu. Vychádzame hlavne z ekonomických ukazovateľov, ktorí sú v súčasnosti. Vychádzame z toho, že očakávame infláciu v druhom polroku a samozrejme, že sa opierame aj na európske dokumenty ako Európska sociálna charta. Samozrejme, že o výške minimálnej mzde sa bude viesť ešte sociálny dialog a konečnú sumu sa dohodneme na Hospodársko-sociálnej rade. Oslav 1. maja v Budatínskom parku sa zúčastnil aj predseda vlády Slovenskej republiky, ktorý sa pri prejave venoval aj Sviatku práce a neobišiel ani témy ako dôležitosť odborov, prácu vlády pri zlepšovaní zákonníka práce či tému minimálnej mzdy. Podporujeme myšlienky, o ktorých hovoria odborári, pokiaľ ide o zákonník práce, pokiaľ ide o kolektívne vyjednávanie, agentúrne zamestnávanie, ale aj pokiaľ ide o rast minimálnej mzdy. Tam, kde pôsobia aktívne odbory, sú vyššie mzdy ako tam, kde odbory nepôsobia. Toto je, zdá sa, jeden z najlepších ukazovateľov úspešnosti odborov v kolektívnom vyjednávaní. Ja som aj požiadal ľudí, aby zatlieskali všetkým tým, ktorí dnes robia. Ja som išiel sem cez vrútky a videl som kopu ľudí, ktorí robili na diaľnici, išlo o výjazd z tunela. A okrem toho by som aj privítal, keby ľudia využili 1. máj aj na tú pusu pod Čerešňou. Dúfam, že aj k tomu v mnohých prípadoch príde.